2, 3. Cesnak pre všetkých. Nie je to najlepšie jedlo však. Toto je príliš veľa. Nemôžem. Myslíš, že to je veľa? Pozri. Jeden nie je oveľa lepší. Ethan, ty ideš prvý. Buď statočný, človek. Čo som si zaslúžil toto? Uf, ten zábach. Čo Ako si chutí? myslíš? Hrozné. Úbohý Ethan. Nechaj ma na pokoji. Choď, Emma. Myslím, že nemám na výber, alebo Ani mám? nad tým neuvažuj. Oh, človek, Stojí je to za horšie, ako som si myslel, že to bude. Povedal som ti. Juli? Kopete? Niekto mi volá. Sadnite si a neklamte. Dobre, dobre. To je lepšie. Silná. Zvládnem to? Ethan, nebuď taký Pozri, zlý. aké je to smiešné. Prečo som s tým vôbec súhlasil? Vieš, kto chýba? Upír. Claire? Prestaň, Ethan! A ešte trochu viac. Ty jedz cesnak a ja zjem teba. Choď preč. Už aj tak je to dosť ťažké. Julia, si v poriadku? Smrteľný úder! Ďakujem, že je to konečne za nami a nech sa už nikdy nevráti do týchto končín. Porazili ste vampíra, dámy. Dobre ste to zvládli. Nech sa zábava rozbehne. Ďalej máme palacinky. Každý má svoje porcie, niektoré pestrejšie ako ostatné. Som hladná, tak začnem. Aby to bolo trochu sítejšie, pridám vrstvy šlahačky a M&M's tiež. To dopadlo perfektne. Prsty si oblizovať. Poď, Emma. Ja si tiež vylepším svoj. Najprv ho však musím trochu zväčšiť. Mám svoj spoľahlivý valček na cesto. A teraz je to obrovská debna. Tu. Využívam celú plechovku a pridávam penové cukríky a M&M's. Teraz je to viac ako koláč. Som taká šťastná. Ako sa jej to zmestí do úst? Neboj sa. Zvládnem to v pohode. A ja chcem svoje roztiahnuť. Podaj mi to, prosím. Och, no tak. Rozpuč to. Och, padajú. Všade na nás. Moja chyba? Vezmi to. O, môj. A teraz žuvačka. A ten má nespočetne veľa balíčkov, Julia trochu menej a Emma sa bude musieť uspokojiť s jedným. Hlava hore? Zlatko. Hej, ústup. Je to moje. To bolo zbytočné. No, začneme? Je to také chutné. A je toho tak veľa. Nie som si istý, či sa to všetko zmestí do jeho úst. Ešte viac. Haha, prestaň sa chváliť. Všetci máme žuvačku. Milujem ťa. Julia! Psst! Hypnotizujem ho, dobre? A vezmeme všetko. Mám presne to, čo potrebujem. Och, Ethan! Čo? Pozri sem. Fungovalo to. Zviazala som mu ruky. Zober žuvačku. Čože? Čo? Prestaň, to je moje. Oklamali sme vás! Vráťte to, vy zlodeji! Dosť bolo kriku. Čo môžem použiť, aby som ťa upokojil? Ach, toto by malo stačiť. Pekne urobené. Jedol som citróny. Viem, že nie sú obľúbené, ale vy traja sa musíte popasovať s tým, čo máte na tanieri. Julia, ty začni. Dobre. Fuj. Nechutné. No tak, Ethan. Dobre. Ach, to je príliš kyslé. To mi prinieslo slzy do očí. Emma, začni žuť. Jednoduché. Kyslé, ale zvládnem to.
Nie, nemôžem. Neslínte. Čo keby sme namiesto toho išli na džus? Skvelý nápad, Julia. Mám tu kohútik. Ethan, podaj mi pohár. Na tom. Wow, to funguje. Jeden pohár zďaleka nestačí. Neboj sa. No, nie som si istý, či to tiež stačí. Ďalší. Tu mám tento obrovský a je takmer plný tiež. Dobrá práca, chlapci. Zoberte tento tanier. Čo teraz? Teraz? Zoberte niečo iné. Och, to je kyslé. Priprav niečo dobré, Ethan. Jasné. Hot dogy. Jeden pre Emo, pár pre Juliu a veľa pre Ethana. Ja prvý. A chcem pridať kečup a horčicu, samozrejme. Wow. A ja. Počkajte. Čas jesť. Och, to je naozaj dobré. Vyzerá to tak. A ten pokračuj. Toto je najlepší kolo. Emma, môžem si požičať omáčku? Samozrejme. Super, ja mám tiež špeciálne držanie na mojom. Ethan, wow. Len wow. Nemôžem prestať. Som posledný. Čo keby som mal... Žavier? Idem si vystreliť z pána prasiatka tu. Myslím, že sa tomu zasmiejem. Ethan, toto je pre teba. Ďalšie. Super. Nikdy ich nie je príliš veľa. Vnútri. Zvedavý? Ďakujem. A nakoniec, žuvačka je späť na stole. Skvelý spôsob, ako to zakončiť, však Julia má toľko, koľko má aj väža. Ethan je na tom tiež celkom dobre, ale Emma sa zastavuje opäť s najmenším množstvom. No tak, som spokojný a pripravený. Budem toto všetko žuť do konca života. Vidíš to? To vážne nie. Wow. Zelená vám nesvedčí. 2 ťahy a všetko toto bude v mojich ústach. Toto je najlepšia výzva vôbec. Hurá, chápeme to. Máš toho veľa? Možno mám menej, ale žuvačka je stále žuvačka. A nie som na to nahnevaný. Chcem viac. Nápad, trochu mágie a šťastia a... Pozrite sa na tento balíček žuvačky chalani. Ako si to spravil? Čo? Áno. Som spokojný. Nom, nom, nom. Čas na oslavné bublinky. Ach, pomôžte. Odlietam preč. Wow. Chcem tiež lietať. Hej, funguje to. Julia, vráť sa sem. Čo? Ach, aj ty, Elmo. Chce môj vnúk? Hranolky. Skvelé. Uvarím najchutnejšie zemiaky. Najprv musíte naliať olej do panvice a teraz nakrájajte zemiaky a správne ich osmažte. Babina, to naozaj nevyzerá ako hranolky. Preto najlepšie. Potom vyhrám toto kolo. Takže idem ošúpať zemiaky. Nevyšlo to veľmi dobre. Potrebujeme špeciálnu škrabku. Teraz to bude fungovať. Čau. Áno, takto treba krájať zemiaky. 1, 2 a je hotovo. Ďakujem. A nikto nerobí hranolky na panvici. To v nich to je hlboký. Kde vkladáme zemiaky? Smažte to v oleji. Tak je to. Len sa pozrite na túto zlatistú kôrku. Skvelé. Kde sú moje zemiaky? Ožúpala som ich všetky? Čo mám robiť?
Neboj sa, drahý. Ale aké sú zemiaky bez omáčky? Kečup nie je pre mňa? Som šéf-kuchár. A Vektet si najlepší kuchár na svete varí. Rajčinová pasta na... Vlastné. No, tu je majstrovské dielo. Dokonalé hranolčeky. Každý. Jeden už usmažil zemiaky a ja mám tieto deti. Vy. Čo mám robiť? Viem. Prečo Hej, trpieť, čo? keď si môžeš jednoducho objednať doručenie? A tu sú tie zemiaky. Domáce zemiaky. Hranolky od šéf-kuchára. Wow! Toľko chutných vecí okrem tejto. A tieto zemiaky vyzerajú chutne. Vyskúšam to. Aké pikantné. Nechcem pikantné. Čo tu máme? Chutné. Tieto ranch hranolčeky sa mi páčia. Hurá, vyhral som! To je všetko! Zaozrej. Takže... Čo teraz varíme? Chcem praženicu? Jednoduché. Preto moja praženica bude mať tvar Varené s srdca. láskou. Musíte opražiť omáčku a potom zlomiť. Ukázalo sa to ako skvelé. Čím väčší oheň, tým rýchlejšie sa to usmaží. Správne? Šporák na maximum. A teraz vajce. Škrupina padla. Možno to bude neviditeľné. Je to takto ešte lepšie. Nie? Škrupinu stále vidieť. Musíme niečo vymyslieť? Zamiešam. Zlatko, evidentne sa niečo Potom pokazilo. pridám mlieko. Teraz už určite nevidíš nič. Sleduj a uč sa. Takto varia skutoční šéf-kuchári. Preč s panvicou. Budeme potrebovať hriankovač. Nakrájam cibulu a cesnak. Potom avokádo. Všetko to spolu premiešam. Výborne! A teraz použijem mixér. Dopadlo to skvele. Musíme to rozotrieť na toast. Takto. Teraz je čas na vajce. Jedno bude úplne stačiť. Rozbijem ho do misky. Ďakujem. A misku vložte do hrnca s vriacou vodou. To je, aké úžasné vajce som dostal. Ostáva už len pekne premiešať jedlo. Ohromujúce. Posledný dotyk. Ďakujem. Takto. Wow, to je naozaj skvelé. Tiež musím pripraviť jedlo. Kečup a huby budú stačiť. Zlatko? Si istá? Pripravená? Uvidíme. Nevyzerá to dobre. Wow, je to ťažké. Babička, toto voľské oko je určite tvoje. Preč s bravčovinou. Chcem to vziať do rúk. Láhodné. A čo tu máme? Vyzerá to zaujímavo. A chuť? Áno, niečo zvláštne. Babka určite vyhrala. Čo je to? Vnúk. Som taká rada. Čo budeme tentoraz variť? Pizzu. Dobre. Pizza? Niečo komplikované. Ako ju uvarím? Pravdepodobne treba vypracovať cesto. Podarilo sa. Alebo nie celkom? Prečo je to také lepkavé? No, mám nápad. Vezmi moje cesto, drahý. Ďakujem, babka. Ale čo ty? Nie. Ach, to nevadí. Vymiesím nové cesto. Potrebuješ len zmiešať pár ingrediencií. A vylejem hotové cesto na horúcu panvicu. Bude z toho skvelý základ na pizzu. Potom nalejem kečup a pridám zdravú zeleninu. A trochu syra. Kým tam ostáva len čakať. Hej, kto varí pizzu takto? Na cesto je potrebná špeciálna kukuričná múka.
Iba profesionáli ako ja to vedia. Potom vymiesime cesto. A teraz musíme vytvarovať základy. Aby sme to dosiahli, nechajme cesto stúpať. Wow. Ach, aj ja to chcem takto. Poď leď. Ups, spadlo to. No, teraz je to celé špinavé. Ako to opraviť? Viem, trochu zamaskovať neuškodí. Trochu kečupu? Trochu olív, potom korenie a klobásy. A teraz môžeš všetko zložiť. A samozrejme, stlačiť to dole. Aká nočná mora. Kiež by som to nevidel. Preč so zeleninou. Paradajkový pretlak, pepperoni a syr. Nič nadbytočné. A teraz dám pizzu do mikrovlnky. Nech sa upečie. Bude to neuveriteľne dobré. Nechaj rúru. Hrianková. Budem stačiť. Chcela by som to naplniť. Nedopadlo to tak, ako som očakával. A spravil som to dokonale. Avšak nemohlo to byť inak. Kde je moja pizza? Tu je moja. A Mo, aj Sir King Dilo. No, poďme to skúsiť. Zdá sa, že ma niekto chcel otráviť. To je strašné. Ale toto vyzerá dobre. Skúsim to. A má celkom dobrú chuť. Wow! Táto pizza je úplne dokonalá. A tá najchutnejšia. Kto iný mohol vyhrať, ak nie ja? Dobre. Chcem palacinky. Som majster palaciniek. Jednoduché. Urobím oheň silnejší. Skvelé. A teraz opatrne vylejem cesto. Je veľmi dôležité ho obrátiť včas. Nerozumiem, prečo by ste mali robiť veľa malých palaciniek, keď môžete urobiť jednu veľkú. Okrem toho je obyčajná palacinka nudná. Ale s gumíkmi je to jednoducho skvelé. Och, gumené cukríky sa roztopili. Áno, kto by to bol povedal? Dobre, pripravím ďalšiu palacinku. Tentokrát s M&M's. A ešte jeden s pestrofarebnými posýpkami. A na lievance nalejem javorový sirup. A sú dobré. No, dobré. Nesmieme zaostávať. Viem! Ak pridáte nutelu do cesta, cesto sa zmení na čokoládové. Hlavné je dobre premiešať. A do stredu dám kúsok čokolády. Skvelé. Čokoláda sa topí priamo v strede. Čo skončilo? Zvýš teplotu. Počkaj chvíľku. Skvelé. Sorry. Boblovité ovocie na ozdobenie palaciniek. A teraz nalejem na vrch jahodový sirup. Proste úžasné. Vyzerá to perfektne. Pripravený? Pečené s láskou. Najlepšie palacinky na svete. Tie moje máš najradšej. To sa dozvieme. Oj, to je nechutné. A babkine palacinky? Vynikajúce. Tak, čo pripravil kuchár? Skvelé. Ale babka aj tak vyhrala. Však. Áno,